Mestá a obce na Slovensku volajú po lacnejších energiách. Mnohé z nich však vystrašila európska smernica, podľa ktorej by sa v rámci znižovania emisí od roku 2040 nemali používať kotlí na zemný plyn. Veľmi dôležité na tom je, že to máme v rukách my, že Európska únia ako keby delegovala túto pravomoc na členské štáty. Pritom plynom u nás stále vykuruje okolo 800 000 domácností. V súčasnosti pochádza zo zemného plynu viac ako polovica tepla dodávaného do sústav centrálneho zásobovania teplom a zároveň plynové kotly sú najbežnejším spôsobom aj individuálneho vykurovania v rodinných domoch alebo bytoch. Problém je, že polovica domácností používa staré kotly a s tým treba niečo robiť. Samozrejme s ohľadom nielen na cenu. Moderné plynové technológie prinášajú okamžitú úsporu nielen na účtoch za energie, ale zároveň majú pozitívny environmentálny vplyv. Myslíme si, že dekarbonizácia práve evolúciou a nie revolúciou je ďaleko lepší spôsob, ako dospieť k tomu finálnemu cieľu. My nie sme bohatá krajina, ktorá by si mohla dovoliť platiť obrovské sumy na dekarbonizáciu vykurovania, ktoré mimochodom predstavujú len 6,9% na celkových slovenských emisiách. Spoločnosť SPP Distribúcia v tejto súvislosti prináša projekt Môj nový kotol, prostredníctvom ktorého motivuje samosprávy aj domácnosti vymeniť si starý za nový a pritom výrazne ušetriť. Tie benefity, ktoré prináša akcia Môj kotol, znamená úsporu od 5 do 20%, ale čo je veľmi dôležité, pri samotnej spotrebe plynu, ktorý potrebujete na to, aby ste zabezpečili vykurovanie verejných priestorov alebo ohrev teplej užitkovej vody, tak hovoríme o tom, že tá spotreba sa znižuje v priemere o 23%. Keď by som porovnal celkové náklady investičné a prevádzkové na teplné čerpadlo za 15 rokov v porovnaní s plynovým kondenzačným kotlom, tak tie sú vyššie asi o 40%. Na masívnejšie zavádzanie obnoviteľných zdrojov samosprávy žiaľ nemajú prostriedky a preto musia variť aj v deravom hrnci. Rok 2050 pre uhlíkovo-neutrálnu Európu sa však blíži a pomocnú ruku im podávajú práve plynári. To prechodné obdobie do toho roku vnímame ako príležitosť pre plyn, kde môžeme ponúknuť veľmi efektívne, cenovo aj z pohľadu dekarbonizácie riešenia, ktoré môžu byť aplikované a priniesť úsporu aj finančnú. Sú to riešenia, ktoré sú oveľa lacnejšie ako konkurenčné a zároveň signifikantne prispejú k dekarbonizácii. Čiže my sa vidíme hlavne v tom prechodnom období. Si myslíme, že práve moderné plynové kondenzačné technológie budú v tom strednodobom horizonte zohrávať dôležitú rolu pri znižovaní emisí z individuálneho vykurovania. Už teraz je jasné, že finálne riešenie dekarbonizácie bude kombinácia viacerých energetických prístupov, vrátane plynu v rôznych podobách. Slovensko patrí medzi najviac plynofikované krajiny v Európe, takže zvoliť nový prístup k vykurovaniu bude v prípade Slovenska určite veľkou výzvou. A práve využitie tej existujúcej infraštruktúry je veľmi ekonomicky výhodné, lebo stojí len zlomok nákladov na ten prechod, ako keby sme riešili úplne nové riešenia. Teraz máme takmer 100% zemného plynu v našich sieťach. Už teraz sme aplikovali množstvo projektov, že aktívne primiešávame zelené plyny, ako je napríklad bioplyn alebo biometán, a počítame s tým, že ten podiel sa postupne bude rozširovať a zväčšovať. Takisto už väčšina sietí sa pripravuje na primiešavanie vodíka a ten ultimátny cieľ do toho roku 2050 je pripraviť celú tú infraštruktúru tak, aby sme mohli prepravovať a distribuovať 100% vodík. Keď kombinujete zemný plyn s biometánom a máte ešte na strche fotovoltaiku, tak som presvedčený, že ste tak zelení, že budete spĺňať kritériá, ktoré to budú záväzné pre hľadiska Európskej komisie v roku 2050 alebo v roku 2060. Za rozumný peniaz sa tak podarí zabiť hneď viacero múch jednou ranou. To je teória ako keby win-win, že víťazí tu každý, a čo je dôležité, víťazí občan alebo víťazí samospráva, ktorá tomu občanovi slúži.